Stimulačné injekcie skladujte v chladničke. 5 až 10 minút pred aplikáciou si injekcii vyberte z chladničky. Injekcie aplikujte do podkožia, oblasť pupka 5 cm na jednu alebo na druhú stranu. Pred aplikáciou injekcií si dôkladne umýte ruky. Na pevnú podložku si pripravte všetky potrebné pomôcky k aplikácii. Dezinfekcia, tampóny, injekcie, nádoba na odpad. Aplikácia injekcií nie je viazaná na to, či ste nalačno alebo po jedle. Prolutex. K Prolutexu je potrebné dokúpiť si 2 ml striekačku, šedú ihlu a ružovú ihlu. Balenie obsahuje ampulku s nachystanou injekčnou látkou. Dáme dole kryt z ampulky. Na striekačku si nasadíme ružovú ihlu. A celý obsah ampulky nasajeme do striekačky. Odpojíme, vymeníme ihlu za šedú. Prebytočný vzduch zo striekačky vytlačíme tak, aby nám vyšla aspoň 1-2 kvapky. Vydenzifikujeme miesto vpichu, urobíme riasu, pichneme kolmo na doraz, pomaličky vstrekneme, narátame do 5, vyberieme, vyhodíme. Použité ihly a striekačky nehádžeme do komunálneho odpadu. Hodíme do vopred pripravenej nádoby, odovzdáme v lekárni alebo vo vašom centre.